Keď sa mení ročné obdobie, vždy príde aj táto otázka. Čo si má obliecť chlap v strednom veku na pracovné stretnutie? Mikinu? Čierne tričko ako Zuckerberg? Alebo Steve Jobs? Alebo je už čas vytiahnuť rolák? Pred 50 rokmi na to bola jasná odpoveď. John Molloy napísal bestseller Dress for Success a radil: oblek je stávka na istotu, hlavne ak ho nosia aj vaši šéfovia. Kreatívci si mohli dovoliť trošku uletieť. Sako s vreckovkou, mokasíny namiesto klasických topánok. Kritici mu vyčítali, že podporuje stádový inštinkt. A on? Úplne pokojne priznal: jasné, veď bez konformity v biznise neuspejete. Dnes je to už trochu inak. Casual Fridays boli len začiatok. Pandémia, home office a Zoom meetingy nás hodili rovno do teplákov. A keď Silicon Valley vytiahlo mikiny a tenisky, všetci ich nasledovali. Skutočný rebel je dnes ten, kto príde na meeting v kravate. Otázka je, kam sa ešte vieme posunúť. Twain kedysi povedal: šaty robia človeka. Nahí ľudia majú na spoločnosť len malý vplyv. No, vyzerá to tak, že dnes to už celkom neplatí. Napriek tomu oblečenie stále niečo znamená. Chesterton napríklad tvrdil, že bez šiat by sme ani neboli úplne ľudia. Sú symbolom dôstojnosti, skromnosti, súkromia a cti a hlavne nám dávajú možnosť vyjadriť sa. Takže čo vlastne hovorí mikina alebo tepláky na pracovnom stretnutí? Je to znak slobody, pohodlnosti, alebo len krok späť smerom k tomu, aby sme zasa lozili po štyroch? Možno sa odpoveď dozvieme už čoskoro. A možno nás prekvapí viac, než by sme chceli.